k knockoutu, tak som vedel, že stupenka je tam. Myslím si, že by som sa ujal aj v tom Game Changeri, čo nám to hovoríš. Volám sa Radouška, došiel som do Tipsport Game Changeru sa pobiť a hrdo budem reprezentovať Slovenskú republiku. Fans became aware of the Slovakian Hunter thanks to the Octagon Challenge reality TV show. He has won 7 fights by knockout. He waits for nothing and no one and wages war against his opponents. Ako dieťa som mal strašne veľa energie. Nakoniec som skončil v MMA, lebo MMA sa mi zdalo akože také najlepšie pre mňa. Proste bolo to akože taká trma vrma bitka. Najradšej som bol, keď som mohol rozdávať rany. Prestrelke to tam som ja doma. Ten, kto sa chce so mňa prestreľovať, to je konečná. Mimo zápasenia sa ešte akože vážne venujem polovníctvu, polovníctvo ma extrémne baví. Od malého chlapca sa tomu venujem a mám to ako životný štýl. Keď sa jedná o lov, tak je to takisto adrenalín, takisto ako je to v klietke. One of the most dangerous, devastating fighters to ever step in the Octagon cage. Vyhrať pyramidu by znamenalo pre mňa veľa, je to dosť veľa peňazí. Za tie peniaze by som si pošidil nové vece. Oh my goodness, that's the death touch. Zápasím sám pre seba v prvom rade. Chcem sa pozrieť potom, keď budem starší, do zrkadla, že o niečo som sa pokúsil v tom živote. A ja budem ten víťaz za Slovensko.